Príbeh vznešených elfov Medzi deťmi Lumaje nikto nie je viac milovaný ako práve my, vznešení elfovia. Mohol by si cestovať z jedného konca sveta až na ten druhý, no stále by si nenašiel kráľovstvo rozprávkovejšie a lepšie ako našu Araviu. Vládneme mu s múdrosťou, ktorú sme nadobudli skrze veľké ťažkosti a následné osvietenie. Sme tu už nespočítateľne dlho a videli sme toho naozaj mnoho. Keď prvýkrát pricestovali ľudia z ich jaskýň, aby sa hrali na civilizáciu, práve elfovia my sme tu boli pre nich, aby sme im ukázali smer a ochránili ich. Keď sa ľudojašterské kráľovstvo rozpadlo okolo nich, boli sme to práve my, kto sme dali veci dokopy a postarali sa o to, aby Teleria nebola pohltená do chaosu, ktorý tie beštie vypustili. Keď orkovia robili nájazdy a plienili naprieč kontinentom, my sme tam boli, aby sme zdecimovali hordy a rozprášili ich vnívoč. Ale taktiež sme pocítili aj zradu, a pocítili sme, ako prefíkaní vedia byť sluhovia temného. Bolo to už veľmi dávno, keď nalákal veľa našich najbysterejších slubami sily, ktorá je pre smrteľníkov nepredstaviteľná. Magovia a bojovníci, nalomení týmto lákavým šepotom, začali napádať a meniť naše tradície. To, v čo veríme, aby sme sa stali nástrojom sirotovej vôle. Spočiatku nenápadne, ale neskôr aj silou. Nemohli sme dopustiť, aby náš úžasný národ spadol do náručia zla. Bojovali sme s nimi. Brat proti bratovi. Sestra proti sestre. Arogancia ich odpadlíkov priniesla strašnú skazu nemysliteľných rozmerov. Ich bláznivé ambície hrozili zničením samotného sveta. Naše víťazstvo nás stálo priveľa. Veľa z nás zomrelo, naše kráľovstvo sa rozliehalo v ruinách a súpy krúžili nad nami, čakali na svoju šancu roztrhať nás a rozdeliť, ale aj toto sme prekonali. Našich nepriateľov sme ponížili, naše mesta sme postavili odznova. Aravia bola znovu zrodená ako Fénix, vstala z popola a žiarila jasnejšie, viac ako kedykoľvek predtým a teraz tu sme. Lúč nádeje pre mladšie národy. Naše kráľovstvo je ako gobelín mnohých farieb tak rozmanitý a nádherný. Nie je rozdiel, či si elf, trpaslík alebo človek vo vyhnanstve hľadajúci útočisko. Dokonca ani špecifické tvory, pomerne primitívne, si u nás našli miesto pre život. Pokým budú nasledovať náš zákon a slúžiť s so odsťou, budú u nás akceptovaní. A dokiaľ temnota zahaluje Teleriu, Musíme byť pripravení jej čeliť. Skrze našich eónov. Našich šampiónov, ktorí majú vedomosti, ktoré si iní prajú mať a majú presvedčenie, ktoré je naozaj nezlomné. Posluhovači temných síl. Kľudne nech prídu, ak sa opovažujú. Nedostane sa im však milosrdenstva od nás, vznešených elfov ravie.